Čaute decka, to som ja Tiger z Tigereska. Dnes vám chcem povedať o tom, že dlho mám v hlave jeden projekt. Chýbali mi však naň nejaké vecičky. Žeby, potreboval som na to dres, krátky rukav, môže byť. A gate, čo nebudú ako po slabej výplate. No. Ktoré sú vystlaté, aby som si zohnal druhú šiltovku. Cool. Takže už mi treba iba rukavice. Wow. Projekt pre traily na bajku. Vymyslel som to pre vás, samozrejme, že chcem mať z neho aj ja radosť. A tieto veci mi majú k tomu pomáhať, keďže som začiatočník a nechcem sa rozbiť, tak mi treba čo? Chrániče. A ponožky. Husté. Vyzerá to, že máme už skoro všetko. Rukavice, dres, šiltku, gate. Ale chýba nám ešte bike. O pane, odriekal som sa 6 rokov v chudobe, intenzívnej chudobe. Prosím ťa, dodaj nám na náš projekt outdoorový ešte bike. Všetko bude. Dobre si to robil. Vyzerá to tak, že odriekanie nebolo dosť. Verím, že niečo zajazdím na tomto bajčiku. Pane, to nedám na tom bajku. Verím, že to dá niekto iný, ale ja ešte nie som tak dobrý. Pozri sa za seba. Za seba. Decka, ďakujem vám pekne za pozornosť, ďakujem aj firme Kelly za to, že nás podporuje v tvorbe bajkerského seriálu pre začiatočníkov o enduro trasách, pretože ja začiatočník som. A vidíme sa kde, no buď na horách, na skalách, alebo na bajku. Čauko.